No, spomiem takú perličku. Stavali sme dom, alebo stávame dom, ešte nemáme tam podokončované, pre telesne postihnutých, pre chlapcov, pre matky s deťmi, a pre siroty a tak ďalej. A utekal som, ponáhľal som sa večer na svätú omšu. Tak len v šušťákoch, teniskách, to som ešte v potoku zastal, som sa oprášil s tou vodou, očistil a naraz pozerám, oproti ide mne chlapec. On sa predstavil sám, že je jašter, ale on aj tak vyzeral, jak jašter. To keby ste videli, tu mal taký chochol, ten mal taký pomarančovo-fialový, zelený, taký chochol tu, vyčesaný do vrchu, tu mal lepku, mal vyholenú na žlto a také pasky, mal jak pavučiny okolo. A teraz ja z toho potoka, keď som sa ho oprášil, pozriem na ňo, si myslím, že je nejaké zjavenie, alebo čo. A on hovorí, hovorím, ahoj, pozriem na ňo, hovorím, čau. Hovorím, počúvaj, nevieš, kde tu je fara? Toto za nami. To je fara? No. A farár nevieš, kde je? Hovorím, ja som farár. Ty si farár? Hovorím, no viem, že nevyzerám, ale som. A hovorím, a kde ideš? Hovorím, ja idem do kostola. Do kostola? Čo sa čuduješ, keď farár ide do kostola? Hovorím, no a môžem ísť s tebou? Čo by ne, poď. Na po ceste som ho vyspovedal, síce nesviatosne, ale len tak som si oťukával a prišiel som na jednu vec, alebo tú vec už som dávno vedel, len som si potvrdil tú vec, tú skutočnosť, ktorú som už dávno vedel. Prišli sme do kostola a my sme Žakovce, maličká dedinka. Teraz viete predstaviť, nemáme vchod z boku, ale iba zo zadu. Čiže keď som už trošku tak meškal, cez celý kostol si myslím, tak on asi zostane vzadu tu skromne. Takže hovorím, figu Borovu, išiel so mnou dopredu. Však celkom dopredu prišiel a sadol si tak, celkom dopredu, tu tak, celkom vedľa oltára. Myslím, no názdar. Však. A viete si predstaviť do Žakovec, keď taký jašter príde, však. Tak babky len tak otvárali ústa, oči. To mala také dioptrie, raz dvihla okuliare, raz dala dole, tak pozerala. No a potom bola svätá omša. Po svätej omši, no ten deň som zbytočne kázal, to som vedel, lebo celé babky, všetko pozeralo na toho chlapca, na toho jaštera. A po svätej omši prišli ku mne babky alebo ženy, delegátky však. Vedel som, čo bude nasledovať, hej, a keď som sa zobliekal, dával som si dolu ornát, albu, tak už také veľa významne. Že pán farár, len prosím, pán farár, viete, keď budete takýchto príjmať, jak je tamten tam, stratíte veľa veriacich. Ja som sa otočil, hovorím, myslíte? Ja myslím, že veriaceho nestratím ani jedného. A keď stratíme farizejov a zákonníkov, cirkev tým veľa nestratí, len sa očistí. No a potom zostali zaskočení, že pani hovorí, ako to myslíte? Tak, ako som povedal. Milá pani, alebo som potom nepochopil evanjelium. Čo myslíte, pán Ježiš by sa vyhýbal takýmto ľuďom? Alebo naopak, vyhľadával by ich? Pán Ježiš hovorí, ja som neprišiel povolať spravodlivých, ale hriešníkov. Opýtajte sa, kde on má matku? A kde má? A kde má otca? A kde má? No ja vám to vysvetlím. A povedal som aj to, čo vlastne v tom faxe taký bol dopyt, čo by som chcel odkázať mladým ľuďom. To som povedal vtedy aj tým ženám a povedal som to raz aj novinárom. Prišli novinári a čo by ste chceli odkázať mladým ľuďom, tým, ktorí žijú mimo cirkvi? Čo by ste im chceli odkázať? A hovorím, chcel by som ich poprosiť o odpustenie. O odpustenie, pán farár? Hovorím, áno. A prečo? Títo mladí ľudia, dlhujeme im veľa. My, kresťania, nežijeme tak, ako by sme mali žiť a preto títo mladí ľudia odchádzajú z cirkvi. Chcel by som ich preto poprosiť o odpustenie. Hovorím, pozrite, všimnite si, prečo sú takí tí pankáči, prečo on má to takého jaštera, prečo sú skinheady, prečo on má náušničku v nose, tu, uchu, prečo, v jazyku, prečo to je tak. Všimnite si týchto ľudí zbližšia. Spoločný menovateľ, možno zlyhala matka, zlyhal otec. A kde sme boli my, kresťania? Kde si bol ty? Kde som ja bol?
ten kňaz. Keď títo mladí ľudia, možno stačilo maličko na začiatku, ak vyšiel z domova, len trošku ho ťuknúť a on by išiel správnym smerom. Ale ja som sa bál, ja som sa hanbil, čo iní povedia. A tak títo mnohí mladí ľudia sa stratili. Pozrite, tento mladý človek, a pán Kača, on vyjadruje čosi. Nechcem žiť ako môj otec. Iný vzor nemám, neviem, jak by som chcel žiť, ale viem, jak nechcem žiť. Môj otec, ktorý je krásny a úslužný ku kolegynke, ale je drzý, arogantný a hrubý k svojej manželke, k mojej matke. Môj otec, ktorý je taký, má vyberané spôsoby v robote, v kostole má hlavu možno nabok, ale možno, že keď má príležitosť, ukradne čosi a správa sa nedobre. Možno má bezchybný ancúk, oblek, však, ale jeho správanie nie je také, ako by mal sa kresťan správať. Ja nechcem byť taký, ako môj otec. Ja nechcem byť taká, ako je moja matka. Moja matka, ktorá síce v kostole hlavu na druhú stranu ruky zložené, ale ohovára, osočuje, klebeti a je hysterická a tak ďalej. Ja nechcem byť taký, jak môj otec. Ja nechcem byť jak moja matka. Toto znázorňujú tí pankáči. Preto on má ten chochol, preto on má hlavu vyholenú, preto on má náušničku, uchu, v nose. Nechcem taký byť, jak môj otec, moja matka. No my, kresťania, my im nevieme ponúknuť vzor. Aký vzor? Miesto namalovaného Krista, krásneho, povedzme, jak je to Božie milosrdenstvo, akademický maliar, keď namaluje. Miesto takej krásnej maľby Krista, my svojim životom malujeme hnusnú, dokrivenú karikatúru. A títo ľudia odmietajú Boha. Hovoria, ak je toto Boh, nechcem takého Boha. Neklam, toto nie je Boh. Toto, čo ty maluješ svojim životom, toto Boh nie je. Toto Boh nie je. Si kresťan. A teda z tvojho života by sa malo dať prečítať tvoje kresťanstvo. Ako to, že sa nedá prečítať z tvojho života kresťanstvo? No to, že žiješ farizejsky, pokrytecky. A preto mnohí mladí ľudia, ktorí aj úprimne hľadajú, a my im predstavujeme svojim životom hnusnú, pokrytenú karikatúru a hovoríme, toto je Boh. Ale toto Boh nie je.